Dobrý deň, moje meno je Peter Šima, som Google certifikovaný tréner pre neziskové organizácie a taktiež som zakladateľ a konzultant v online marketingovej agentúre pre neziskové organizácie EvaoX Digital. Spolu s Grow with Google sme si pre vás pripravili sériu videí, v ktorých vám vysvetlujeme, ako funguje program Google pre organizácie a takisto vám priblížime produkt Google AdGrants, jeho, jednotlivé pravidlá, ako nové kampane vytvárať, ako ich optimalizovať a podobne. Táto séria je určená najmä pre české a slovenské neziskové organizácie. V dnešnom videu si povieme viac o pravidlách, ktoré platia v programe Google and Grants. Povieme si, ktoré pravidlá, teda, aké tie pravidlá vlastne sú. Dáme vám nejaké typy praktické, ako tieto pravidlá čo no, najjednoduchšie dodržiavať. Takisto sa pozrieme na to, ako vlastne zistiť, či váš účet tieto pravidlá dodržiava. Následne vám povieme viac o deaktivácii účtu a ako je možné túto deaktiváciu riešiť. No a v neposlednom rade dáme tipy, na koho sa môžete obrátiť, pokiaľ máte problémy s dodržiavaním týchto pravidiel. Tak, v prvom rade, aké tie pravidlá sú? Asi najdôležitejšie pravidlo a zároveň pravidlo, s má najviac organizácií, problém je pravidlo, ktoré určuje minimálnu mieru prekliku. Tá miera prekliku je určená na úrovni 5 a jedná sa o mieru prekliku celého účtu a je kontrolovaná za predchádzajúci kalendárny mesiac. To znamená, že je dôležité, aby v sumáre všetky vaše kampane za predchádzajúci kalendárny mesiac dosiahli mieru prekliku minimálne na úrovni 5 ako na to, pokiaľ váš účet hm, historicky má dáta, ale tá miera prekliku je nižšia ako 5%, je tam niekoľko vecí, ktoré môžete spraviť. E, taká tá najjednoduchšia vec je to, že si môžete prejsť zoznam vašich kľúčových slov a jednoducho vylúčiť, respektíve pozastaviť kľúčové slova, ktoré majú nízku mieru prekliku a zároveň ktoré majú veľký počet impresií alebo teda počet zobrazení. Pokiaľ vy takéto kľúčové slova vylúčite, tak automaticky tá priemerná miera prekliku pôjde nahor. Okrem toho je samozrejme vhodné s tými kľúčovými slovami pracovať, najmä čo sa týka relevancie reklám, to znamená, ak kľúčové slova, ktoré vám robia väčšiu návštevnosti, nemáte zahrnuté v reklamách alebo nemáte zahrnuté na, na, na vašich stránkach, je vhodné len to kľúčové slova pridať. Zvýšiť mieru prekliku sa dá aj prostredníctvom reklamných formátov, respektíve využívania najnovších reklamných formátov. A takisto pokiaľ nastavíte rozšírenia reklamy, tieto reklamné rozšírenia tú, tú vašu reklamu takisto ako keby opticky natiahnu a vedia vám tým pádom uh, priťahnuť viac pozornosti na tú reklamu a zvýšiť tak priemernú mieru prekliku. Tu prakticky vidíte, kde si viete skontrolovať tú vašu mieru prekliku. A ak si v pravo hore nastavíte časové obdobie, je teda predchádzajúci kalendárny mesiac a pozrite sa na stlpec, ktorý ukazuje sumár údajov za celý účet, miera prekliku by mala byť teda minimálne na tej úrovni 5%, pokiaľ nie je potrebné v tom účte robiť zmeny. Druhé pravidlo hovorí o kvalite kľúčových slov. Je to takých niekoľko, by som povedal, kategórií v rámci tohto pravidla. Tá prvá, prvá, kategória alebo prvé pravidlo hovorí o tom, že určite nemôžu byť žiadne jednoslovné kľúčové slova. To znamená slova iba ako napríklad darovanie, filantropia a podobne. Vždy musíte používať minimálne dvojslovné alebo samozrejme aj dlhšie frázy. Toto je jedna podstatná vec. a pokiaľ už účet máte, máte tam nejaké údaje, odporúčam vám prejsť ten tento kľúčových slov a pokiaľ narazíte na niektoré jednoslovné kľúčové slova, tak ich pozastavte nemusíte ich ako keby zmazávať, stačí, keď ich teda pozastavíte. No a takisto je potrebné pozrieť sa na relevanciu kľúčových slov. To znamená, že Google hovorí to, že nemôžete cieliť na príliš všeobecné kľúčové slova. Samozrejme je ťažké vyhodnotiť, ktoré tie kľúčové slova sú. Google preto vytvoril report, v rámci ktorého takéto slova uvidíte. Na ten report sa neskôr v tomto videu detálnejšie pozrieme. Ako na to, Opäť ako referenciu by som používal tento Account Review Dashboard, to je vlastne ten online report, kde uvidíte, či teda máte v poriadku tie kľúčové slova alebo nie. Pokiaľ tu uvidíte, že niektoré kľúčové slova boli označené ako nespôsobilé, odporúčam vám teda tieto kľúčové slova nájsť a pozastaviť ich. Takisto je teda vhodné používať relevantné kľúčové slova, najmä také kľúčové slova, ktoré už na vašej stránke máte. Takisto ešte k tým jednoslovným kľúčovým slovám by som spomenul možno to, že pokiaľ vaša značka je sama o sebe jedno slovo a chcete na toto slovo cieliť, je možné získať výnimku a je však potrebné kontaktovať tým podpory Google, ktorá vám takúto výnimku vie udeliť. Prakticky to vyzerá asi takto. Ja v tej ľavej časti obrazovky som vám to vlastne zobrazil to, ako je možné vytvoriť automatické pravidlo. Keďže tzv. score quality, čo to score quality vlastne hovorí o tom, uh, prakticky ako relevantné kľúčové slovo je. A Google hovorí, že pokiaľ teraz score quality kľúčového slova klesne pod 3, to znamená, pokiaľ je score quality iba 1 alebo 2, tak takéto kľúčové slovo by v účte nemalo byť aktívne. Samozrejme, toto kľúčové slovo sa v čase vyvíja a pokiaľ máte možno komplexnejší účet, pokiaľ máte niekoľko stoviek alebo niekoľko tisícov kľúčových slov, bolo by veľmi náročné pravidelne tieto score quality keby kontrolovať. A tým pádom je vhodné si vytvoriť na to pravidlo. V tej ľavej časti vidíte, ako sa takéto pravidlo vytvoriť. To znamená, že ak si teda vytvoríte pravidlo, kde stanovíte, že kľúčové slova, ktoré má score quality väčšie a najvyššie rovné ako 1 a zároveň menšie a najvyššie rovné ako 2, sa majú každý deň na základe údajov z predchádzajúceho dňa pozastavovať. Keď si takéto pravidlo uložíte, tak v podstate toto pravidlo ďalej nemusíte kontrolovať a váš účet bude stále v poriadku. V tej pravej časti obrazovky vidíte, ako je možné si vyfiltrovať jednoslovné kľúčové slova. Ja na to používam nástroj Google Ads Editor. Je to vlastne offlineový nástroj, ktorý si môžete stiahnuť a v ktorom si môžete váš účet otvoriť. A jednoducho, ak si vytvoríte takýto filter, kde si stanovíte, že chcete vidieť všetky jednoslovné slova, uvidíte, či tam také slova sú, pokiaľ áno, máte možnosť ich všetky naraz označiť a pozastaviť ich. Tretie pravidlo sa týka štruktúry účtu, kedy Google hovorí to, že každá kampaň musí mať minimálne dve rôzne reklamné skupiny a každá z týchto reklamných skupín musí obsahovať minimálne dve aktívne reklamy. Toto pravidlo taktiež hovorí, že v každej kampani musíte mať minimálne dve aktívne rozšírenia o podstránku. Ako to jednoducho zaručiť? Samozrejme, treba na toto myslieť pri samotnej tvorbe kampanii, treba tú štruktúru e, jednoducho urobiť tak, aby ste toto pravidlo splňali, ale takisto do budúcna, keď pracujete s reklamnými textami, keď ich pozastavujete a podobne, tak je potrebné na to myslieť a vždy ako keby starú reklamu nahradiť novou. Nie len tie reklamy, alebo reklamné skupiny, alebo rozšierenia po stránky pozastávať. Vždy ich treba nahrádzať, tak aby ste tam vždy mali tento minimálny počet. Prakticky to vyzerá asi takto. A, vidíte tu príklad, kde vlastne na kampaň obsahuje 4 rôzne reklamné skupiny a, a vidíte v tej hornej časti, že mám otvorenú jednu tú reklamnú skupinu a vidíte, že v nej sú dve aktívne reklamné texty. Toto je to minimum, samozrejme tých reklamných textov môžete mať aj viac. V tej spodnej časti obrazovky vidíte náhľad na tie rozšírenia o podstránky po anglicky SideLink Extensions a vidíte, že na, v tejto jednej kampani sú pridané až 4 rôzne rozšírenia o podstránky. Ako som spomínal, minimum je 2, samozrejme môžete mať, môžete mať aj väčší počet. To znamená, že takto nastavený účet splňa spĺňa tieto pravidlá týkajúce sa týka štruktúry Google AdGrants účtov. Po štvrtý okruh pravidel sa týka geografického cieľenia, kedy Google stanovuje takú podmienku, že môžete cieliť aj na zahraničie, ale, ale všetky krajiny, na ktoré cieľite, musia byť iba teda krajiny, respektíve územia, v ktorých vaša organizácia nejakým spôsobom pôsobí. Um, to znamená, ak vaša organizácia má nejakú medzinárodnú pôsobnosť, môžete tými kampaniami cieliť na všetky tieto krajiny. Nemali by ste však cieliť na krajiny, ktorých nerealizujete žiadne programy. Pokiaľ takúto krajinu do cieľenia zahrnete, Google vás na takéto nevhodné cieľenie upozorní v rámci ich account review dashboard reportu a budete mať možnosť tento problém opraviť a takéto formu cieľenia, respektíve túto krajinu z odstrániť. Prakticky to funguje asi tak, ja tu mám príklad z jednej americkej organizácie, ktorá v tej ľavej časti vidíte ich stránku. Oni robia tréningy, robia tréningy v dvoch štátoch, jednak v štáte Oregon a takisto v štáte Washington. A ako vidíte, majú dve rôzne kampane, pričom jedna cieľ práve štát Oregon, druhá cieľ štát Washington a tým pádom to geografické cieľenie je, je absolútne presné, pretože obsah tej stránky je prispôsobený tej lokalite a, a tá istá lokalita je takisto použitá na cieľenie. Ďalším pravidlom je pravidlo, ktoré sa týka merania konverzií. Google v rámci tohto pravidla hovorí, hovorí to, že každý Google AdGrants účet musí mať nastavenie merania konverzií. A zároveň, že sa každý mesiac musí minimálne jedna konverzia aj zaznamenať. Moje odporúčanie je riešiť toto nastavenie konverzií v rámci Google Analytics, kde si naozaj môžete stanoviť rôzne tieto konverzné ciele. Môže to byť konzumácia vášho obsahu, čas strávený na vašej stránke, počet navštívených stránok, môže to byť takisto napríklad kontaktovania, darovania a podobne. Google Analytics je naozaj najvhodnejšie miesto, kde si tieto cieľe môžete zadefinovať a následne môžete importovať do prostredia Google Ads. No a tým pádom automaticky sa vám v podstate tieto splnenia konverzných akcií začnú zobrazovať a atribuovať ku kampaniám. To znamená, že keď máte takéto nastavenie, tak, tak si môžete byť prakticky istý, že každý mesiac zaznamenáte niekoľko konverzií a tým pádom budete toto pravidlo splňať bez problémov. Prakticky to nastavenie vyzerá asi tak, v tej pravej časti vidíte práve screenshot z prostredia Google Analytics. Vidíte tam označené, označenú tú sekciu v rámci nastavení, kde je možné tento účet Google Analytics prepojiť s účtom Google Ads. No a potom v tej ľavej časti už vidíte prakticky zoznam, aké komerčné akcie napríklad môžete nastaviť. Toto je jedna slovenská nezisková organizácia. Ako vidíte, oni zaznamenajú naozaj veľké množstvo rôznych, rôznych aktivít. A malo to všetko nastavené v rámci Google Analytics a takýmto spôsobom importované do prostredia Google Ads. Častá otázka je, OK, poznám, aké tie pravidlá sú, ale nie som si istý, či ich vlastne náš účet dodržiava. Najjednoduchšie miesto, kde zistiť, či váš účet je nastavený v súlade so všetkými pravidlami, je, je report, ktorý sa teda volá Google Account Review Dashboard. Je to online report. Ja som tu neuviedol link na ten report z toho dôvodu, že ten link je, je veľmi dlhý, je však jednoduché ho nájsť. Stačí, ak si teda vygooglíte Account Review Dashboard, nájdete článok, vytvorený supportom, teda týmom podpory Google a tu nájdete priamo ten link. Potom, čo ste ten link otvoríte, Google vás osloví s tým, že sa musíte teda prihlásiť, tak ako keby ste sa prihlásili do vášho Google Ads účtu. A po tomto prihlásení uvidíte celý ten report, kde sú jednoducho zobrazené všetky tieto pravidla, o ktorých som hovoril a uvidíte, či váš účet to, ktoré pravidlo splňa alebo nie. Pokiaľ by ste to pravidlo nesplňali, takisto uvidíte, čo konkrétne je problém a to vás navedie k tomu, akým spôsobom ten problém môžete vyriešiť. Moje odporúčanie je riešenia tých problémov neodkladať. V princípe by mali byť všetky tie problémy odstavené do konca kalendárneho mesiaca, tak aby v následujúcom kalendárnom mesiaci už ten report tento problém nesobrazoval. Ten report sa aktualizuje každých 48 hodín. To znamená, že vy, ak ten problém odstránite, v priebehu dvoch dní, pokiaľ sa opäť na ten report pozrete, už ten problém by tam mal byť teda odstránený. Pokiaľ ste ho teda naozaj odstránili, samozrejme. Ten report vyzerá takto. Skladá sa z viacerých sekcií. Najdôležitejšia je tá druhá sekcia, ktorá práve zobrazuje zoznam jednotlivých podmienok. A, a pokiaľ vy tú podmienku splňate, vedľa tej podmienky máte aj zobrazenú takú zelenú fajku a pokiaľ nie, tak je tam červený krížik, ktorý teraz znamená, že s tým pravidlom je niečo v neporiadku a mali by ste tu zvýšiť pozornosť. Typy na dodržovanie pravidel tie pravidlá z mojej skúsenosti naozaj u nás, teda na Slovensku a v Českej republike, je to jedna z najzásadnejších tém. Veľa organizácií ten účet Google AdGrants možno má, ale naozaj majú problémy s dodržiavaním týchto, týchto, pravidiel a naozaj to môže viesť k frustrácii a v niektorých prípadoch až k takej, by som povedal, antipatii k tomu programu. A pritom dodržiavanie tých pravidel nie je nie je komplikované. Pokiaľ vy si naozaj osvojíte niekoľko typov a niekoľko by som povedal takých rutinných postupov, ktoré pravidelne dodržiavate, ten účet bude ako keby kontinuálne tie pravidlá splňať a nebudete s, ním, s tým ďalej mať vôbec problémy. Moje také typy, ako toto docieliť, je teda využívať čo najviac automatizáciu. To znamená naozaj nastaviť si tie pravidlá tak, aby sa vám tie kľúčové slova napríklad automaticky pozastavovali. Hej, mali by ste využívať automatické stratégie ponúkania cien. To vám zaručí väčšiu, väčšiu konkurenčnosť, vyššiu mieru prekliku. No a samozrejme, mali by ste sledovať pravidelne ten Account Review Dashboard a pokiaľ uvidíte, že tam naozaj nejaký problém je, mali by ste ho proaktívne odstrániť. Okrem toho odporúčam testovať. To znamená nepristúpať k tej správe toho účtu takže že raz to nastavím a nechám to tak. Naozaj, ak máte nízku mieru prekliku, skúšajte rôzne kľúčové slova, skúšajte rôzne reklamné texty a podobne. Určite sa dostanete do bodu, že, že, jednoducho tieto minimálne podmienky splňať budete. A ešte samozrejme potrebné je aj sledovať, sledovať zmeny, ktoré sa v tomto programu uskutočňujú. Google z času na čas, približne raz ročne v poslednej dobe, robí ako keby nejaký update, respektíve pridáva nejaké nové pravidlá, upravuje tie a podobne. To znamená, je potrebné sledovať aj, aj toto a pokiaľ naozaj dojde nejaké zmene, overiť si, že váš účet je na túto zmenu pripravený. V tejto časti účtu by som sa rád zameral na deaktiváciu účtu, respektíve čo robiť vtedy, ak váš účet je deaktivovaný možno taká prvá vec je, že netreba, netreba, panikáriť, naozaj tá deaktivácia nie je ako keby konečná vo väčšine prípadov, to znamená, že je možné váš účet opäť obnoviť. Počas tej deaktivácie sa vaše reklamy nebudú zobrazovať, nebudete takisto spotrebovať reklamný kredit, ktorý máte k dispozícii v rámci programu Google AdGrants a takisto tento kredit nie je možné použiť neskôr. Čiže z toho vyplýva, že počas tejto deaktivácie tento kredit prakticky on, on prídete, bude stratený inými slovami. Ako, ako, zistíte, že váš účet vlastne bol deaktivovaný? Pokiaľ sa prihlásite do vášho Google Ads účtu a váš účet bol z dôvodu nesplňania pravidel program Google AdGens deaktivovaný, v hornej časti vášho účtu uvidíte červenú lištu, ktorá vás bude informovať, informovať o tom, že teraz účet bol deaktivovaný. Obvykle tu je takisto link, cez ktorý môžete kontaktovať podporu Google. A práve táto podpora Google vám bude schopná povedať bližšie, čo bolo dôvod deaktivácie. Pokiaľ uh, ste možno skúsenejší a chcete si to uh, opraviť sami, môžete využiť takisto uh, Google Account Review Dashboard, čo je online report, kde práve uvidíte, ktoré pravidlá váš účet nesplňa. Počas tej deaktivácie váš účet uh, bude naďalej aktívny v tom zmysle, že vy v tom účte môžete robiť zmeny. Reklamy sa nezobrazujú, ale zmeny môžete robiť a tieto problematické oblasti môžete opraviť a následne môžete sa obrátiť na tým podpory Google, ktorý vám, ktorý vám teda ten účet skontroluje. Táto kontrola obvykle trvá približne 7 pracovných dní a pokiaľ je všetko v poriadku, tak ten účet bude reaktivovaný. Link na to, ako môžete tým podpory Google osloviť, som zahrnul na, na, tomto slajde a v podstate bude aj dole pod videom. Moje také osobné odporúčanie je, že teda pokiaľ vidíte v tom Econ Dashboard, že váš účet nesplňa nejaké pravidlá, nečakať, naozaj čím skôr ten problém odstaniť a takým spôsobom predídete tomu, že ten váš účet bude deaktivovaný a prídete o časť grantu, ktorý by ste mohli potenciálne vo vašich kampaniach využiť. Pokiaľ si neviete rady s deaktiváciou účtu, respektíve s dodržiavaním pravidiel programu Google Ad Grants, je tu viacero možností, respektíve viacero zdrojov informácií, na ktoré sa môžete teda nejakým spôsobom obrátiť. Je to v prvom tým podpory Google. Tento tým podpory Google môžete aktivovať, môžete teda kontaktovať priamo cez váš Google Ads účet. To je jedna možnosť. Druhá možnosť je samozrejme urobiť nejaké, by som povedal, samoštúdium. Je tu množstvo zdrojov, ktoré Google pripravil pre vás. Takisto sú tu fóra, je tu centrum pomoci, kde máte tipy od iných používateľov. Toto sú častokrát tiež veľmi cenné rady, ktoré môžete pri správe vašho účtu využiť. Google má v Spojených štátoch samostatný kanál, kde práve pravidelne zverejňuje takéto videá ohľadne Google AdGrants. Na Slovensku pripravujeme túto sériu šiestich videí, ktoré o tejto téme bude hovoriť a v budúcnosti budú pribúdať ďalšie videá a takisto články o tejto téme, takže to je takisto výborným zdrojom, zdrojom informácií. No a v neposlednom rade sú tu konzultanti a sú tu agentúry, ktorí boli certifikovaní spoločnosťou Google práve na to, aby pomáhali neziskovým organizáciám s, s využívaním týchto produktov pre neziskové organizácie. Na, na, webe Google AdWords nájdete takisto odkaz na katalóg týchto certifikovaných konzultantov, ktorých môžete osloviť a zveriť im profesionálne správu vášho účtu. Aby sme si zhrnuli, o čom sme sa v tomto videu rozprávali, a zároveň sú to také najdôležitejšie body, to, čo by ste si mali z tohto videa odniesť. Je si nutné uvedomiť, že program Google Ad Grants naozaj vám umožňuje využiť až 10 tisíc dolárov mesačne na promo vašej organizácie. Sú tu však niektoré podmienky a pravidlá, ktoré treba dodržiavať, tak aby ste predišli deaktivácii. Tieto pravidlá sa týkajú jednak štruktúry účtu a takisto výkonnosti kampaní. Podrobný zoznam týchto pravidel nájdete tu alebo v ďalších zdrojoch od, od Google. pokiaľ váš účet niektoré z týchto podmienok nesplňa, dojde k deaktivácii, je možné to riešiť, váš účet je možné reaktivovať. Predtým ako reaktiváciu počadate, je však potrebné všetky problémy odstrániť. To je za mňa všetko. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.